Skončil to. Dobre. Musíš si to dať na veľký screen, nie? Či nemusíš? Dobre, zatiaľ máme Mikyho. Zostávame potom, hej? Mhm. Prečo to prepínaš? Počujete ma? Áno. Vyzerá to, že sme stále není na Facebooku. Nie sme. Okay. Budeme až keď začneme. Dobre. Bol dneska začiatok na 8? OK. Bol. Ja si myslím, že, no, čo? že ľudia sa budú postupne pripájať. Vieš, že to tak Aha, OK. Máš pravdu. Čakajú na 8. Takže good luck. Nebaj. Dobré ráno. Dobré ránko. Dobré ráno. Ja sa vypnem. OK. Eva Vargová. Dobré ránko, Evi. Dobré ráno všetkým. Dobré ráno. Jan. Mošovská. Dobré ránko. Dobré ránko. Dobré ráno.
Peter Potoček. Z detskej izby. No, fajn. To nám akurát vyšlo. Dobrý deň. Dobrý deň, dobré ráno. Dobré ránko všetkým. A prichádzajú ešte ďalšie, ja ti ich tam poposielam. Janko Králik a Simona Vyrostková. Mhm. Dobre, ja to ešte dám zdieľať. Toto nemám zdieľať. No, dobré ráno všetkým. Ešte čakáme na posledné pripojenia a môžeme začať. Dobre. Ešte ti posielam ďalšiu. Áno, vidím. Prichádza Linda a Simona. Dobré ránko. Gr. No a v tejto chvíli to púšťame aj na Facebook do streamu, aby nás mohli pozrieť aj naši priatelia, ktorí sa nepripojili cez Zoom. Vítajte, vítajte. Veľmi by ma zaujímalo, kto sa skrýva za tými skratkami, napríklad GR, ale možno sa to dozvieme časom. Dnešná téma inteligentný predaj s podtitulom Otestuj svoju schopnosť predať. Keď sme túto tému dávali, tak sme si hovorili, že je zaujímavé, ako pekne v korporáte sypeme peniaze do rozvoja, sypeme peniaze do vzdelávania a vlastne nevieme, čo nám prinesú. Takže to je téma, ktorej sa dnes budeme venovať a rovno sa poďme pozrieť na to, že naše pravidlá, ktoré už určite poznáte, ešte sa nám pripájajú ľudia, ešte im dáme šancu. Ide Oka. Zas neviem, kto to je, ale je to Oksana Lukáčová. OK, dobre, už ide. No, takže poprosím vás, dajte režim mute, ale pokiaľ nás bude nejak okolo 10, čo ešte teraz v tejto chvíli neviem, lebo Veronika mi robí podporu, tak môžeme zostať so zapnutými mikrofónmi. Veľmi poprosím, pokiaľ je to pre vás možné, nechajte si zapnutú kameru kvôli interakcii. Tí, čo ste boli včera, tak už viete, že zdvíhame ruku. Tí, ktorí nemáte skúsenosti so Zoomom, tak keď si kliknete na spodnej lište Participant, máte tam úplne, keď si otvoríte okno, vľavo dole prvú možnosť zdvihnúť ruku. To znamená, keby ste mali niečo, určite zdvihnite ruku, Veronika vás vidí. Ja mám zapnuté teraz Speakers View, takže vás nebudem úplne všetkých vidieť, pokiaľ neprehovoríte. No a môžeme s tým pracovať. Potom, prosím, otázky, komentáre, pripomienky, všetko, čo vás napadne, dajte do chatu. A ja si myslím, že to úplne stačí ako pravidla. No, viete čo, poďme rovno na to. Ja mám na vás jednu takú otázku. A síce, koľko v tíme, vo firme zaplatíme za vzdelávanie jedného človeka za rok? Podľa vás. Samozrejme, nepíšte do chatu, skúsime si dať takéto hlasovanie a poďme sa na to pozrieť. Vzdelávanie jedného človeka za rok, koľko si myslíte, že vo vašom týme alebo vo vašej firme stojí? Môžete hlasovať klikaním tak. Boris, ja nebudem hlasovať. Nie. Dobre, OK. Nemusíš. Ďakujem. No, dobre. Neviem, či sme všetci zahlasovali, ale je to veľmi variabilné. Keby som sa vás pýtal, že čo za to dostanete, tak to by bola asi veľmi zaujímavá debata. Teraz si predstavte, že máte tím obchodníkov. A ten tím obchodníkov vám bude rozprávať, že no hej, ale tá situácia na trhu, viete, no,
Dajme tomu, že ste v stavebníctve. Teraz sa to všetko zastavilo, Je zima. alebo druhý povedia, že no teraz sa nám to krásne rozbehlo. Však pracujem aj s výrobou tehal, tak viem. Prípadne IT. U nás sa nič neudialo a u nás to fičí ako normálne. A tým pádom my predávame a my máme odbyt a podobne. Keď sa pozrieme, ja som si uvedomil, že vy nevidíte ten výsledok, tak sa na to pozrieme. Keď sa pozrieme, tak je to naozaj veľmi rôzne a keď si zoberiete len firmu o 100 ľuďoch a je to do 500 eur, tak to už je celkom pekná sumička. Otázka je, čo za to dostanete. To, o čom chcem dneska hovoriť, je špecializované práve na predajný proces a na nákupný proces prípadne, aby sme sa pozreli na to, že ako to môžete zmerať, ako by sa vám to mohlo oplatiť zmerať. Veronika, poprosím ťa, koľko máme účastníkov? Daj nám informáciu. 15. 15 účastníkov, úplne úžasné. Možno si môžeme dovoliť aj istú interakciu. Môžeme. Napríklad by si mohol povedať, že kto vôbec si. To by bolo celkom milé. Áno. Som sa do toho pustil tak veľmi z hurta. Moje meno Boris Lukáč, prichádzam z Mysliteľne a Mysliteľňa je koncept, ktorý je tvorivý a ktorý je hravý a preto aj tento advent sme poňali tak interaktívne a hravo, kde si neprejdeme celú tému, určite sa to nedá, ale kde dostanete také, ako to Francúzi radi volajú, také tie zábavky pre ústa, alebo teda jednohúbky, alebo ochutnávky, aby ste vedeli, že s čím, ako v rámci týchto tém na tréningoch pracujeme. Takže zároveň vítam aj Veroniku, ktorú už zo včera a aj predtým mnohí poznáte, ktorá mi dneska bude robiť technickú podporu a sedí vedľa mňa. Vítam Janku Pozdechovú, ktorá je členkou Mysliteľne tiež a Dagmar sa snáď pripojí, tá nás momentálne overuje na Facebooku. Už je pripojená? Už je pripojená? Ale Výborne. tvári sa, že tam má len fotku. No a to, o čom ideme dneska rozprávať, čo by som vám veľmi rád predstavil, sa volá keď ma začne poslúchať môj vlastný počítač, tak to bude Sales IQ+, čo je vlastne test predajných zručností. Môžeme namietať, a určite mnohí budú namietať, že no hej, ale v každej oblasti je to iné. Preto sa dali dokopy páni Jeffrey Gitomer, Jim Cathcart a Tony Alessandra, ktorí dali dokopy tento test. A ja vás ním prevediem, nebudem vám ukazovať, vy si ho nespravíte teraz, lebo to sa technicky nedá. Ale ja vám ukážem, že čo vám môže priniesť a najmä títo traje páni sú ľudia, ktorí sa venujú celý svoj život, celú svoju kariéru predajným zručnostiam, ich rozvoju a venujú sa najmä nemanipulatívnemu a nenátlakovému predaju. Takže tie doby 90. rokov a možno trošku po roku 2000, keď to bolo také, že však to tam natlačím a dobre bude, tak to už sa nenosí a práve tento test vám to môže ukázať. Takže páni povedali, že v predajnom procese máme 8 fáz a podľa tých potom môžeme hodnotiť. Uvidíte tie otázky, ja schválne budem chcieť, aby sme sa na ne spolu pozreli, aby sme si niektoré z nich zodpovedali, aby ste videli, že naozaj tam sú také nuancy, ktoré odlišujú tých profíkov od tých, ktorí sa to ešte len učia. No a potom máte vyhodnotenie v rámci týchto 8 fáz. To znamená, najskôr na predaj sa pripravíme, potom cielime, aby sme dobre trafili, lebo keď idete na diviaky a zastrelíte jazveca, tak nebudete veľmi spokojní. Je to niečo, ale nie je to úplne ono. Prepojenie. Prepojenie s témou, prepojenie s človekom. Vyhodnotenie situácie a vyhodnotenie potrieb. Riešenie, ktoré navrhnem, alebo ktoré nájdeme spolu. Potvrdenie, to znamená, áno, toto je to, čo chcem a toto je to, čo spĺňa moje potreby. Zabezpečenie lojality a potom riadenie. No, ale tým, že sme sľubovali interaktivitu, poďme rovno na prvú otázku. Ja som veľmi zvedavý, ako s ňou naložíte, ako si s ňou poradíte. Mám k tomu zasa polling. S ohľadom na to, že interaktivitu teraz budeme robiť skôr, nie aby sme si radili, ale aby sme trošku súťažili,
tak je tam ten polling a otázka je, vyberte s ohľadom na pozíciu vašej značky, predstavte si, že ste obchodný zástupca, v povedomí vašich odberateľov najlepší spôsob prezentovania svojej pozície. To znamená, ako by ste chceli, aby ste boli vnímaní. Ponúkajúci najlepší pomer hodnoty a ceny, najviac angažovaný pre službu klientovi, uznávaný pre svoju integritu a vlastnosti, alebo najlepší v danej oblasti. A ja idem otvoriť polling, dúfam. Neotvoríš ho? Počkaj, Pulse. Ak ho neotvoríš, my môžeme hlasovať aj normálne. Budeme hlasovať normálne, lebo Zoom mi nechce otvoriť moje pripravené poly a ja by som ho za to zbil. Presne tak. Aha, máme, jasné. Takže idem vám to spustiť a poďte na to. Môžete hlasovať. Ako chcete byť vnímaní? Ja beriem, že nie ste obchodníci, takže samozrejme vysoká miera omylov je prípustná, ale bude zaujímavé si porovnať práve tie odpovede. Tak čo, aj my sa máme zapojiť? Alebo Skúste, my to máme jasné. odignorovať? Máme 6 odpovedí zatiaľ, 7, 8. Ja vás poteším, ja nevidím, kto ako odpovedal, takže úplne v pohode. No, dobre, idem to zdieľať. Takýto je výsledok. No ty brďo. Ja vás poprosím, teraz sa ozvite, normálne si vypnite mikrofón. Vy, čo ste dali, že najlepší v danej oblasti, mňa zaujíma jednou vetou, že prečo ste to dali. No ja som to napríklad dala. Dobre ráno. Pretože pre mňa to zahŕňa v podstate všetky tie tri predtým spomenuté veci. Pre mňa je to taký package, ktorý v podstate nie je len o cene, ale je o tej kvalite, o tých vlastnostiach. Takže pre mňa je to package. A ešte sa nám tam, myslím, Eva hlásila. Áno, dobré ráno. Ja som dala tiež, pretože sme najlepší v danej oblasti. Takže jednoznačne mi to vyskočilo, ale súhlasím tiež s Janou, že som uvažovala aj o Ačku, Bčku, aj Cčku, že no, je to zakomponované. Áno. A vy ste z nejakej súťaživej firmy, nie? Nie, ja som zo vzdelávacej organizácie Junior Achievement Slovensko a my vzdelávame žiakov a učiteľov na základných a na stredných školách vo finančnej gramotnosti, v podnikavosti. Takže... No a ja rovno poviem, ja som to vyhlásil ako súťaž, ale výsledok tohto testu, ktorý dostanete do ruky, a ja vám ho ešte popíšem, je niečo na zamyslenie a nie niečo, čo je absolutisticky len tak a nejak inak. Takže vám ukážem, že čo hovorí, tie slajdy budú trošku husté, lebo to je výcud z výsledku, z reportu, ktorý dostanete do ruky. No, čo nám hovorí? Že tí, čo by vybrali najlepší v danej oblasti, podľa týchto troch pánov vybrali štvrtú najvhodnejšiu odpoveď a oni vyhodnotili ako najvhodnejšiu odpoveď, že ponúkajúci najlepší pomer hodnoty a ceny. Poďme sa pozrieť na to, prečo. Totiž oni sú vynikajúci v tom, že aj ponúkajú svoj pohľad na oblasť. Rolls-Royce, Walmart majú úplne odlišné stratégie značky, ale obe sú úspešné a prezentujte sa ako najlepšia hodnota na svojom trhu. A toto je práve to, že ktorý je ten môj trh. Ak ste Rolls-Royce, ukážte kvalitu a služby, ktoré sú v súlade s tou luxusnou cenou. Ak ste Walmart, ukážte rozmanitosť a hranice vašej ceny. Ak si všimnete napríklad taký Lidl, to robí veľmi dobre. Teda z Lidlu tu zrejme nemáme nikoho, ani ich nechcem propagovať, ale to je presne to, že kto sa kam zameria a keď si zoberiete Ferrari, Maserati alebo Porsche, tak tí sa prezentujú úplne inak. Poďme si pozrieť ďalšiu otázku. Keď nadväzujete a budujete vzťahy, to znamená, to je z inej oblasti, v rámci svojej pozície s množstvom ľudí vždy by ste mali. No a teraz toto bude zaujímavé. Klásť inteligentné otázky, aby ste našli spoločné prepojenia, alebo
urobiť rýchlu 30-sekundovú prezentáciu pre každého, koho stretnete a získať jeho vizitku, alebo rozdať toľko vizitiek, koľko sa dá, alebo rozprávať o vašich produktoch a službách toľkým ľuďom, koľkým sa dá. Ja skúsim naštartovať ten polling, myslím si, že už to pôjde. Boris, ja by som tak rozdávala vizitky, lebo to znamená, že sa môžem stretávať s ľuďmi. No však A to počkaj, asi nebude dobre, čo? môžeš hlasovať. OK. Môžete samozrejme aj vy. Ako sa hlasuje? Klikneš. Ja síce ty si co-host, ty máš problém, no. Fíha, fíha, fíha. No, Nemáš dobre. náhodou veľmi uvedomelé publikum? No, vyzerá to tak, pozrite sa, toto je výsledok. Teraz, aby sme videli, jeden človek by rozprával toľkým ľuďom, koľko sa dá, a ostatní by kládli inteligentné otázky. No fajn. A prečo by ste neurobili rýchlu 30-sekundovú prezentáciu, aby ste získali jeho vizitku? To vám nestojí za to? Možno áno, možno nie. Dobre, ja to zruším. Poďme sa pozrieť na to, čo hovoria títo páni. Keby ste povedali, že rozprávať o vašich produktoch a službách toľkým ľuďom, koľkým sa dá, tá možnosť, myslím, tam nebola zaškrtnutá, tak je štvrtá najvhodnejšia odpoveď. To znamená, že vy sa vždy, keď si to vyplníte, dozviete, že či ste v tej víťaznej dvojke alebo v tej druhej dvojke. A to znamená, že či máte ten ťah na správne riešenia, alebo možno robíte veci, ktoré sú síce pekné a pripadajú vám vhodné, ale nie sú až tak efektívne. Takže najvhodnejšia odpoveď úplne jasná. No a tamto zdôvodnenie hovorí, že vtiahnutím do rozhovoru otázkami zistíte, kto je váš najperspektívnejší klient, predtým ako vôbec začnete predávať. Vy môžete začať predávať niekomu niečo, čo vôbec nepotrebuje. Alebo to potrebuje inak. Vy mu budete predávať, teraz poviem, z nášho pohľadu, face-to-face workshop, ktorý je úžasný, ktorý je zážitkový, ale tí ľudia sa nemôžu stretnúť, lebo politika firmy je taká, že maximálne dvaja v kancelárii, aj to s rúškami. Tak sme narazili. A viete čo, ja vám dám ešte dve otázky. Už iba jednu. Prečo? Asi nebudeš mať čas. Ja mám pripravené, neboj sa. OK. Dobre, ale toto je moja obľúbená otázka. Ak pre jedného sú dôležité peniaze, to znamená cena, koľko zaplatí. Pre druhého je dôležitá spoľahlivosť ako číslo 1. Ako vy riešite tento rozdiel? Ako môžete zmeniť hodnoty tých, s ktorými rozprávate, to znamená vašich klientov alebo potenciálnych klientov? Toto sú možnosti. Nezmeníte, nemôžete. Alebo pokúsite sa to skombinovať, to znamená ukázať finančnú hodnotu spoľahlivosti. To by som povedal, to je taký ten poradensko-poisťovnícky prístup. Necháte to na nich a nevstupujete do toho, alebo im dáte najavo, že im rozumiete a zároveň akceptujete názor. No, tak som zvedavý na vás. Spúšťam hlasovanie. Možno tu máme aj poisťovnícke zastúpenie, uvidíme. Ďakujem za jedného, ktorý dal odpoveď, na ktorú sa chcem pýtať. Môžeš sa s niekým porozprávať, je to dobre. Áno, koľko vás je? Dobre, zdieľam. Aha, takto. Dobre, sú tam všetky 4 odpovede. Predpokladám, že ich vidíte. Teraz, moja otázka je, ten, čo dal, že nezmeníte, nemôžete, hodnoty sa nemenia. Čo vás k tomu viedlo? A zároveň vy, čo ste to nedali, čo vás viedlo k tomu, že ste to nedali? Dajte, prosím vás, komentár. Nech sa neprizná. Tak já možná začnu. Já jsem to teda nedala, tu odpověď, ale souhlasím s ní. To znamená, že když jsem ji nedala, že s ní nesouhlasím, jenom mi tam přišla jiná vhodnější.
každopádně i chápu, proč to někdo zvolil. No, Jestli áno, stačí takto. presne preto sa pýtam, lebo môžeme chápať, prečo to niekto zvolil. A tu je pekne ukázané, že ten test je o tých odtieňoch. O tom, či tam mám ešte niečo vhodnejšie, alebo nemám pre mňa. A ako ja vnímam tú situáciu. Totiž ono v obchodnom svete to nie je o tom, že neviem obchodovať a nikdy neurobím obchod. V obchodnom svete je to o tom, že možno sa namakám oveľa viac s môjim prístupom a možno ho dokážem zmeniť. Prihlási sa nám ten, kto dal túto odpoveď? Neprihlási, natajňáša, dobre. No tak poďme na to vyhodnotenie. Končím zdieľanie. Dobre, keby to bolo, že pokúsite sa ukázať finančnú hodnotu za peniaze, čo som teda vybral ja ako príklad, tak by to bola druhá najlepšia odpoveď. Tá prvá je, že dáte im najavo, že im rozumiete a zároveň akceptujete. A celé to vychádza z toho, že nezmeníte nikoho osobné hodnoty, ale môžete ukázať, že ho akceptujete a akceptujete jeho hodnoty a vlastne vytvárate pocit a atmosféru dôvery. No a komu sa to zdá triviálne, môžete mať úplnú pravdu. Ale zoberte si Salesforce v akejkoľvek firme, ktorá s týmto môže veľmi zápasiť. Lebo mám iný prístup, lebo to tam chcem natlačiť. No dobré, takže idem vám teraz ukázať, že čo z toho môže byť ako výsledok. Predstavte si, že ste si urobili svoj test, dostanete rozvojovú tabuľku zručnosti. Každá fáza, ako som o nich hovoril, že ich je 8, tam má je rozdelená na dve oblasti. Napríklad príprava je obchodná príprava a osobná príprava. Hej? To znamená, ako si pripravím ten obchod, kam pôjdem, čo budem robiť a potom, ako sa ja sám pripravím. Prípadne riadenie je riadenie predaja toho procesu a riadenie samého seba, to je úplne dole. Keby ste to robili pre svoj tím, môžete mať takýto aj tímový výsledok. A teraz pozrime, že toto by boli moje výsledky, nie sú. Tak potreba rozvoja, tam výrazná červená žiadna nie je. Sú tam oblasti, v ktorých som dobrý a sú tam oblasti, v ktorých by mi to mohlo ísť lepšie. Ja vám to aj ukážem. Tieto oblasti, tie oranžové, sú tie, na ktorých môžem popracovať, aby som mal buď lepšie výsledky, alebo sa menej napracoval na tie výsledky, ktoré mám momentálne. Teraz si predstavte, že toto dostanete za tým. Čo sa stane? Stane sa to, že vy tam dostanete oblasti, v ktorých je váš tým dobrý a zároveň v ktorých sa potrebuje rozvíjať. Keď si dáte vedľa seba aj osobné profily, tak dokážete povedať, že aha, napríklad na prepojenie srdcom, takéto emočné prepojenie s klientom, tento je dobrý a ten môže mentorovať ďalších dvoch, ktorí majú potrebu rozvoja v tejto oblasti. Alebo potvrdenie kúpy. No neviem si požiadať o tú objednávku, neviem si požiadať o to, že dobre, tak kedy odoberiete. Ale mám v týme niekoho, kto je v tom fakt dobrý a má tú tmavo-zelenú, tak ho nasadím, alebo si ho zoberiem ja za mentora a môžem s ním pracovať a rozvíjať sa. Tým pádom viem z tejto tabuľky veľmi dobre urobiť cielený rozvojový plán pre mňa, alebo prípadne pre tým. No a ešte tam je taká špecialitka, ktorú mám osobne veľmi rád, a to je toto skóre. To znamená, on vám ukazuje, že kde ste dali najvhodnejšiu odpoveď, percento výberu najvhodnejšej odpovede. Skóre všetkých ostatných je skóre všetkých, ktorí si tým testom doteraz prešli, čo sú milióny ľudí, pretože ten test je na trhu nejakých 10 rokov určite. No a viem sa porovnať. Viem napríklad, že zabezpečenie lojality, že s tým nepracujem. Viem napríklad, že potvrdenie obchodu a potvrdenie toho, že toto riešenie je vynikajúce, že s tým neviem dobre pracovať, že tam mi možno unikajú obchody. Na druhej strane, úplne napravo, máte, koľkokrát som sa vyhol tej najhoršej odpovedi. Celkom dobre. Sice cieľim trošku tak ako s brokovnicou, ktorí ste tu polovníci, že vystrelím na široko a uvidíme, čo trafím. To znamená, tu mám značné rezervy a prípadne neviem situáciu vyhodnotiť, neviem vyhodnotiť potrebu klienta. A toto sú moje dve rozvojové oblasti, ktoré mi určite môžu priniesť výsledok. Takže
takto s tým viete pracovať a tým pádom nemusíte znovu celé oddelenie poslať, celý tým poslať na sales tréning. Vôbec nie. Vy to pekne povyberáte, hrozienka z koláča a pošlete na to, ako si vybrať správnu cieľovú skupinu, 2 alebo 3. Pošlete na to, ako vyhodnotiť potreby klienta, ako sa na ne pýtať, ďalších 4 a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto sú tie veci, ktoré môžete získať veľmi jednoducho, pretože ten test trvá 20-25 minút na vyplnenie, je tam 48 prípadových štúdií a ten report vyzerá tak, ako som vám ukázal. To znamená, človek dostane nie len, že toto ste odpovedali tak a toto tak, ale že prečo je toto práve tá najlepšia odpoveď. To znamená, dostanú študijný materiál. No a čo vám poviem na záver, lebo ten čas strašne letí, ja neviem, či ste si to uvedomili, ale 27 minút už rozprávam. Lebo nepustíš druhý k slovu. Hlasovali ste a to bola To bola tá pri interakcia, teste chápem. práve tá možná metóda. Dobre. Takže ja vás pozývam, aby ste sa do našej privátnej facebookovej skupinky prihlásili, lebo to, čo teraz beží na streame na stránke facebookovej Mysliteľňa, sa od soboty presúva práve do tej skupinky. No a sledujte aj Instagram a sledujte aj LinkedIn, aby ste vedeli, čo je nové. No a čokoľvek v rámci týchto 20 dní si vyberiete, že chcete zrealizovať s nami do konca marca, tak tam máte zľavu, ktorá je 15%. A my s vami radi budeme robiť aj potom, samozrejme. Já bych měla otázečku. Já jsem vás včera na Facebooku hledala a našla jsem pouze stránku a Mysliteľňa, ale ne zavřenou skupinku, do které bych se mohla jako požádat přihlásit. Můžete nám nasdílet odkaz? Boris, pošleš áno, to v ďakovnom maili, hej? Áno, pošleme, lebo my sme posielali za včerajšok už aj ďakovný mail a v tom je aj link na túto skupinku, tak verím, že bude užitočný. No, tak to je odkaz na facebookovú skupinku, ktorú si nájdete v maili a musíš povedať ešte odkaz na zajtra, lebo zajtra bude špeciálne. Zajtra bude výberové interview s podtitulom Zistiť kľúčové zručnosti človeka pre novú dobu. Ja ešte úplne na záver by som veľmi ocenil, keby ste mohli dať do chatu svoj dojem, spätnú väzbu pre nás na túto veľmi rýchlu a svižnú polhodinku, ako ste to vnímali. Ty ich nechceš počuť, čo? Samozrejme, joj, môžete povedať aj nahlas, nech sa páči. Ja som ten efektívny, no čo so mnou robíte? Dobre, aspoň prsty hore prichádzajú, to znamená, že fajn. A dokonca za 10 to dneska bolo. Ďakujem. Včera bolo za 9, áno, vieme o tom. Jani, ja by som tiež dal 30 minút ešte, úplne v pohode. To je téma, o ktorej sa dá veľmi hlboko a dobre rozprávať. Pršteky prišli ďalšie. A Simona je to prvýkrát. OK, dobre. Ďakujeme. Musíte fičať. Prajeme pekný deň všetkým. Ďakujeme veľmi pekne. Držte sa, majte pekný deň. No, dobre. Čo, Jani? Už si na si live. Ne.